Z času na čas doma dostaneme chuť na dobrý steak. Dnes vám ponúkam recept na steak z Daniela s batátovým pyré a rozmarínovou omáčkou. Batáty ošúpem, nakrájam a dám variť do solenej vody asi na 10 minút. Keď sú uvarené, vodu zlejem. Pridám malý kúsok masla a roztlačím pekne poriadne na hladkú kašu. Vezmem sviečkovú z Daniela a dám ju na rozpálenú panvicu na kvapku dobrého olivového oleja. Pridám korenie, soľ a opekám na prudkom plameni 3 minúty z každej strany. Potom mäsko vyberiem, odložím bokom a zalejem niekoľkými kvapkami dymového olivového oleja. Prikryjem a nechám postať, kým pripravím rozmarínovú omáčku. Do výpeku z mäska pridám trochu masla, rozmarín, čierne korenie a zalejem smotanou. Nechám variť také 2-3 minútky, kým omáčka trošku zhustne a chute sa krásne spoja. Pridám dobrú morskú soľ a máme hotovo. Môžeme servírovať. Ako máte stejky radi vy? Ja preferujem, keď sú vnútri ešte rúžové. Dáme na tanier, pridáme batátové pyré, zalejeme voňavou rozmarínovou omáčkou a môžeme si užiť krásnu večeru. Ideálne aj s pohárom dobrého červeného vína. Ja som si vybrala červené víno z vinárstva Miro von Drk. Petit Elf 1, ročník 2016. Tak dobrú chuť a na zdravie.